toto Otcovo slovo, také dôstojné, také sveté a slávne, zvestoval najvyšší Otec z neba prostredníctvom svätého Gabriela, svojho anjela, že zostúpi do lona svätej a slávnej Panny Márie. Z jej lona prijalo opravdivé telo našej ľudskosti i krehkosti. On, hoci bol bohatý, nad všetko, sám si chcel vo svete s preblahoslavenou Pannou, svojou matkou, zvoliť chudobu. Chce, aby sme skrze neho boli všetci spasení a prijímali ho čistým srdcom a čistým telom. Lenže málo je tých, ktorí by ho chceli prijať a skrze neho sa zachrániť, hoci jeho jarmo je príjemné a jeho bremeno ľahké.